Rómska osada v Trebišove sa zmenila na bojovú zónu. Desiatky osadníkov útočili palicami a kameňmi na rodiny dvoch bratov. Za celým incidentom vraj majú byť peniaze. Miestnych obyvateľov museli upokojovať viaceré policajné hliadky. Obvineniu sa nevyhlo až 6 osôb vrátane 15-ročného dievčaťa. Dlhodobý spor medzi osadníkmi vyústil do ostrého konfliktu. So zraneniami skončilo niekoľko ľudí. Početná skupina osadníkov sa vyzbrojila palicami a nabehla do príbytku tohto muža. Podľa jeho slov ho začali mlátiť a demolovať mu dom. Aj mi prepadli, mne zlamali mi obidva ruky, to dvojito z bezbolku. Žena na mne ručila, paplo, no tak mi začali, ja som si bral, tak mi začali byť. Tu sú všetko mi vzali, jak mi napadli. Útočníci sa následne zhromaždili pred bytovým domom, kde žijú manželia so 7 deťmi. Ako vidieť na záberoch, do okien bytu im hádzali kamene. Čula mi toto, že len húk. Veľký húk bol, na všetko mi metali tam do oblaka. Všetci kameni som tam mala, že všetko mi zlamali. Žena vzala deti a utekala s nimi do bezpečia. Medzi tým už dorazili do osady policajti, ktorí sa snažili situáciu upokojiť. Aj o deti život mi šebala, bo deti začali všetky plakať. Policajné hliadky boli vyslané do miestnej osady v meste Trebišov, kde sa po incidente medzi miestnymi obyvateľmi situácia vyhrotila a vyústila do poškodzovania zariadenia v obydliach až do ich vzájomných fyzických útokov. A to pre peniazy toto ide, pre užeru. Nemôžeme im vytrimať, bo ja po chudobne bývam. 6 aktéri incidentu už čelia obvineniu z viacerých trestných činov. Medzi nimi je aj 15-ročné dievča. Vyšetrovateľ policajného zboru zároveň predložil prokurátorovi podnet na väzobné stíhanie 5 obvinených mužov. Títo boli umiestnení do cely policajného zaistenia a za tieto skutky im po dokázaní viny hrozí až 5-ročné väzenie. 15-ročná Trebišovčanka, ktorá čeli obvineniu z výtržníctva, je stíhaná na slobode. Z Trebišova Andrea Točená, televízia Joj.